Tak ja vás všetkých vítam na popoludnejšom programe. Sme po obede, tak budeme asi trošku takí mrandraví. Ja dúfam, že nezaspíte a že hostia, ktorí sú tu a ktorí prišli, niektorí až zďaleka, tak zabezpečia dramatické prostredie a hlavne teda zaujímavé myšlienky. Tá téma, ktorej sa budeme v popoludní venovať a ktorá bola naplánovaná je, a v podstate o tomto celom to je, na to sme tu, aby sme hovorili o tom, že či sa dá podnikať bez korupcie a úplatkov. A ja som tak nastavená sugestívne, že najradšie by som bola, keby sme skonštatovali, že sa dá. A ja som pre tento moment presne našla príklady podnikateľov, ktorých som sa snažila aj dotiahnuť spoločne s kolegami sem, aby vám ukázali, že sú ľudia naozaj, ktorí sú úspešní a darí sa im odolávať týmto veciam. Na programe sme mali pána Kolníka, pána Sukeníka, pána Sládečka, tak z tých troch hostál nás zostalo také torzo, pán Sládeček. Sme radi, že prišiel. Dobrý deň, pán Sládeček. Pekný deň z Bratislavy ste prišli. Pán Sukeník a pán Kolník odvolali účasť. Včera pán Sukeník dostal vysoké horúčky, leží s antibiotikami doma a pán Kolník má veľmi vážne rodinné problémy, takže nesilila som. A na poslednú chvíľu sme hľadali podnikateľov a verte, že to bolo veľmi náročné nájsť podnikateľa, ktorý je čestný, korektne podniká a zároveň aj úspešný. Ale máme tu zostavu, ktorá myslím, že nám zabezpečí takú polemiku, pretože nie je to také ideálne, ako o tom hovorím. Ale ak dovolíte, najprv predstavím teda našich hostí, pán Sládeček, ďakujem pekne, pán... Zabudla som vaša... Pán Kolárik, prepáčte mi, pán Kolárik, pán Súkupčák a pán Byčanský. Postupne budeme pánov predstavovať, budeme o tom hovoriť, v akom odvetví podnikajú a rozoberieme podrobnosti našej témy. Teraz, ak dovolíte na začiatok, ja by som začala naozaj pozitívnym príkladom podnikateľa, ktorému sa darí na Slovensku, a je to Janko Šturiak, profesor priemyselného inžinierstva, zakladateľ inštitútu priemyselného inžinierstva v Žiline, ktorý prednáša na viacerých významných stredoeurópskych aj západných univerzitách. A je to prezident a spolumajiteľ spoločnosti, ktorá sa zaoberá inováciami a výskumom, firma IPA. Jana Košturiaka asi Žilinčania veľmi dobre poznajú, vedia, o koho ide. Ale nie je podstatné, že kto to je, ale akým spôsobom žije, ako podniká a za akých okolností podniká. Tak ja si dovolím nahrávku, ktorú som pripravila pred týmto stretnutím. Sme sa stretli pred týždňom a rozprávali sme sa o podnikaní bez korupcie. Môže byť úspešné podnikanie s korupciou, že je to úspešné podnikanie? Čiže to je prvá vec, ktorá mi nesedí už v tej otázke, že vlastne nemôže byť niečo úspešné, čo sa dosiahlo nejakou nenormálnou cestou. Čiže keď niekoho okradnem, je to úspech, alebo keď zoberiem niečo, čo mi nepatrí, to je úspech. Čiže podľa mňa nemôže byť úspešné podnikanie spojené s korupciou, to je prvá vec, pretože ja si osobne myslím, že všetko, čo sa dosiahne zlými prostriedkami, tak v konečnom dôsledku má aj zlý výsledok, že sa to obráti voči tomu človeku. Čiže keď je niekto nejako korupčne orientovaný, tak v určitej fáze okolo neho začnú takíto ľudia sa rozmnožovať a vlastne toho človeka tá korupcia začne ničiť. Je to jeho firmu, aj to jeho okolí. Takže ja si myslím, že keď niekto robí nepoctivé veci, tak v konečnom dôsledku sa to obráti proti nemu. To je jedna vec. A druhá vec je, že či môžeme podnikaním nazývať niečo, čo je korupčné. Ja som nikdy úplatok nedal, ani odo mňa nikto nepýtal, ani som so žiadnym ministrom nikdy neobchodoval, on tak neobchoduje s ministrami alebo s tými tajomníkmi štátnymi. Ja o tom počúvam dennodenne, že tam je korupcia v tých politických stranách. Je to až obludné, že sa prepojili sudcovia, policajti, mafiáni, politici dohromady. Všade o tom počujeme. No tak nech to nerobia. Ja poznám firmy, ktoré
ktoré na Slovensku neobchodujú, tak o to lepšie sa majú, lebo musia vyvážať do zahraničia, exportujú celú svoju produkciu a tam od nich korupciu nejakú nevyžadovali. Mne to ani, ja neviem, vôbec nechápem, prečo by sme mali niekoho korumpovať. My robíme väčšinou s privátnymi firmami, ktoré majú nejakých svojich jasných majiteľov a teraz pôjdem, ja neviem, za šéfom pivovaru alebo za šéfom nejakej fabriky a si budeme dávať úplatky, alebo čo, on si nás pozve preto, aby sme mu pomohli niečo nové vymyslieť, alebo sme mu postavili nejakú výrobnú linku, alebo vytvorili nejakú inováciu. A tam korupcia nemá žiadne miesto. On chce nejakú službu a my sa mu snažíme dať za čo najlepšie peniaze. Áno, ale máte produkty, ja neviem, ponúkate možnosť, čo ja viem, nemocniciam, veľkým závodom, aj štátnym organizáciám, ktoré by mohli ušetriť, dajme tomu, keď vy vstúpite do firmy, zoskenujete ich systém a dokážete navrhnúť také systémy, ktoré dokážu ušetriť finančné prostriedky. O to by ste sa mohli by ste sa uchádzať aj o štátne zákazky. A tu je priestor na korupciu, klientelizmus. Neuchádzate sa? No neuchádzali sme sa zatiaľ o žiadne. A ja si myslím, že štátne zákazky a európske fondy, to je asi dosť také veľké nešťastie a točí sa tam hodne všelijakých provízií. Ja neviem, čo je náročné podnikateľské prostredie. Podnikateľské prostredie je vždy nejaké. Firma Baťa rastla v období veľkej hospodárskej krízy. Vlastne firma Baťa nepoznala iné prostredie, ako bola veľká hospodárska kríza. Čiže všetky fabriky padali, krachovali a firma Baťa rastla. Firma Baťa vyrastla v dobe najväčšej krízy. Baťa vôbec nerozprával, že je to ťažké prostredie, on povedal, je také, aké je, ja som si ho nevybral a dokonca povedal vetu, že milujem túto dobu. Takže ako rozprávať o nejakom ťažkom prostredí sa mi nezdá celkom dobre, lebo prostredie je také, aké je. No a čo sa týka tej korupcie, no tak jednoducho proste tam, kde sa to vyskytuje, alebo kde sú takíto ľudia, tak ja tam nechodím. Ja keď sa niekedy stretávam s ľuďmi, tak si o mne myslia, že som nejaký necelkom v poriadku, lebo že vidím veci nejako pozitívne a ja vidím také veci, akých ľudí stretám. Tak ja stretávam normálnych ľudí a nechodím medzi nejakých, neviem, mafiánov alebo takých, tak mi sa to zdá normálne a mi sa to zdá čudné, že sa toľko o tom rozpráva. Ja som veriaci a sa stretávam s takými ľuďmi, ktorí veria v Boha, tak tam to ako si vyplýva z tej podstaty, že by sme nemali robiť veci nepoctivo a že by sme mali zaplatiť každému, čo mu patrí a nepodvádzať. Takže toto je pomoc. Že, možno, že aj preto, že veľa takýchto ľudí sa okolo nás vyskytuje, tak sa s tým až tak nestretávam. Ale to si myslím, že je dar. No a určite to človeku pomáha. Aha. Tak keď je človek starší, tak vlastne pochopí, že bez toho Boha sme viac menej taký, že slabý, bezradný. Ja neviem, ja si myslím, že človek musí nájsť akési svoje povolanie, že keď je človek sám so sebou, keď troška sa stíši, keď troška počúva ten Boží hlas, tak ten Boží hlas ho navedie na nejakú cestu, kde môže byť užitočný, kde môže nejaké to svoje povolanie teda splniť na svete. Takže to je taká prvá vec, že aby sa človek nehnal zbytočne za niečím, čo je nejaké zlé alebo neprospieva tomu svetu. Takže v tom. No a druhá vec je, že ja si myslím, že keď človek robí veci s nejakým dobrým úmyslom, tak je to aj požehnané tým Božím, to Božou silou. Takže v tom. Takže to bol Janko Košturiak. To pôsobí ako úplne z iného sveta, táto výpoveď. Ako keby vôbec ten človek tu nežil a už vôbec, aby bol nebodaj ešte v takomto prostredí úspešný. My o korupcii nehovoríme, pretože je to zaujímavé a chytáme na to divákov, čitateľov, ale pretože práve korupcia ničí vás. Ničí vás podnikateľov. Korupcia je niečo, čo ničí absolútne životy ľudí. Takže nie je to len téma pre novinára, len pretože je to niečo zaujímavé, ale pretože to ničí životy ľudí. Ja by som teraz chcela, aby ste okomentovali slova Jana Košturiaka, pretože vy sa dennodenne stretávate s realitou. Čo hovoríte na jeho výpoveď, pán Sladeček? Pán Sladeček je podnikateľ, ktorý podniká v IT technológiách, je z Bratislavy. Ako mi sám napísal, bol priamo konfrontovaný s korupciou a s klientelizmom, respektíve s korupciou, pokusom o úplatok. Ak hovorím inak, tak to doplní.
a nečakal prosto a konal, jednal. Takže pán Sladeček, vráťme sa k otázke. Čo hovoríte na slova pána Košturiaka? Dúfam, že to bude počuť. Tak prvá reakcia, nedá sa vždy vyhnúť štátnym zákazkám alebo zákazkám do verejného sektoru. To znamená, jemu sa to podarilo, alebo mal to šťastie, že realizuje sa v takej oblasti. Ja som do tej štátnej zákazky alebo do tej oblasti spadol preto, lebo som sa venoval technológiám, ktoré po troch rokoch rozbehol štát, veľké verejné obstarávanie a potreboval inovovať nejaké technológie a zhodou okolností som zastupoval spoločnosť, ktorá mala v tej dobe najlepšiu technológiu, no tak som sa musel do toho zapojiť. Trvalo 3 roky verejné obstarávanie, 3 obchodné súťaže, všetky tá spoločnosť vyhrala, ale napriek tomu tie problémy pretrvávali. Čiže to je prvý komentár. Nedá sa tomu vyhnúť, keď si zoberete dnes, tak štátne zakázky sú relatívne veľkým motorom ekonomiky a samozrejme v prvom rade v stavebníctve alebo v tých veľkých investičných oblastiach. Čo hovoríte na ten optimizmus, ktorý ide z tej výpovede pána Košturiaka? Hovorí, že on vidí svet taký, akých ľudí stretáva a stretáva ľudí, ktorí nekorumpujú a nedávajú úplatky. Nedostal v živote žiaden úplatok. Je to možné? Ponúkol úplatok. On povedal, že nebol on požiadaný tak. Ani neponúkol. Áno, tak. Ja som tu bol aj na tej prvej časti dnešného programu, tak musím skonštatovať to, čo tu zaznelo, že to nie je možné, že to je čistá teória a on má to šťastie, že sa pohybuje v takom kruhu ľudí, že si to môže dovoliť povedať, ale kto tu bol do obeda, tak registroval, že práve opak je pravda, že skôr je priestor pre to, aby sa ľudia korupčne správali a to je či už jedna alebo druhá strana. Je tu aj polemika o tom, ako zadefinovať korupciu, keď máme v zákone povolenú možnosť sprostredkovávať nejaké služby alebo nejaké informácie. Dobre, ja vás preruším, pôjdeme ďalej, budeme fakt diskutovať. Pán Kolárik, skúste komentovať pána Košturiaka. No, mňa zaujalo to, že povedal, že keď nechce sa stretnúť s korupciou, tak sa nestretne. Ak vnímame korupciu ako úplatkárstvo, čo je možno nejaká definícia podľa slovníka cudzích slov. A ak vnímame potom korupciu tak, ako ju povedzme Združenie proti korupcii definuje, keby som to zjednodušil, tak je to až ako rozkrádanie. Za to predchádzajúceho režimu bol na to taký výraz alebo paragraf rozkrádanie majetku v socialistickom vlastníctve. Tak teraz je to rozkrádanie nášho spoločného majetku. Že v podstate tá korupcia sa stala taká samoobslužná už tu. Že tu nejde o to, že sa ponúkajú úplatky predstaviteľom režimu alebo predstaviteľom moci, ale oni si tie úplatky pýtajú, respektíve oni zorganizujú tie situácie tak, že tomu úplatku sa nedá vyhnúť. A súhlasím s pánom Košturiakom v tom, že kto nechce, tak sa tomu vyhne a stretáva sa so slušnými ľuďmi. Ale na druhej strane, v tom širšom rámci, sa s korupciou stretávame všetci a denne. Korupcia sa rozrastla ako metastázy rakoviny v štvrtom štádiu. Ona je proste všade a ovplyvňuje nás všetkých. My platíme neskutočne vysoké dane za mizernú službu štátu. Štát by sa mal starať o to, aby vytváral dobre podnikateľské prostredie a on ho v podstate korumpuje. Dobre, stačí. Budeme o tom všetko. My to budeme všetko rozoberať. Teraz posunte prosím vášmu kolegovi, pánovi Sukupčakovi, mikrofón. Takže odpoveď na priamu otázku. Ako ste vnímali vystúpenie pána Košturiaka? Je veľmi optimistické z hľadiska jeho videnia. Čo vy? Ja som od narodenia optimista, takže ja pánu Košturiakovi ako si celkom verím. Samozrejme súhlasím s tými kolegami, že je to hodne dané aj tým, že on sa teda pohybuje v prostredí, kde ho to až tak netlačí, hej, tá korupcia. Že on si môže vybrať oblasť podnikania, kde
kde nie sú štátne zákazky až také, hej, kde, alebo lepšie povedané, vie si nájsť prácu aj tam, kde sa úplatky nevyžadujú. Ja by som možno na tú korupciu povedal, ešte prirovnal to ako zvieracej ríši. Najhoršie na nej nie je, že nás okrádajú o peniaze, hej, toto korupčné chovanie. Okrádajú štát vlastne nás ako občanov, ale vlastne deformujú morálku spoločnosti. Korupcia je rakovina, to ja hovorím tiež. A pomáha neschopným, nemorálnym a hajzlom, hej, až to mám povedať až takto. Aby sa presadili, aby boli úspešní a tí, ktorí toto neakceptujú, tak sa dostávajú do ústrania a nevedia sa presadiť, alebo ťažko sa presadzujú. Pán Byčanský, prepáčte. Ešte, pardon, jednu vetu. Ja som to chcel začať ináč. Vy ste povedali, že dúfate, že na konci môžeme povedať, že dá sa podnikať bez korupcií. Ja to poviem na začiatku. Dá sa podnikať bez korupcií, ale ťažko. Pán Byčanský, ako vnímate optimizmus pána Košturiaka? Mne sa to ľahšie komentuje, lebo ja som z týchto štyroch pánov asi tak najmenej významný podnikateľ, alebo skôr regionálny. Pohybujem sa v regióne Žilina, Bratislava, cez Švagra, že nemám našťastie, alebo neviem, či to je šťastie, proste so štátnymi zákazkami neprichádzam priamo do kontaktu, takže ja sa stretávam skôr s takými drobnými náznakmi o korupciu, kedy proste je to asi tak, že povedzme robíme nejaké zateplovania, keď sa robia panelákov a tak cez družstva, tak tí dôverníci povedzme chcú si z toho niečo, ako tí, ktorí zastupujú ten panelák a tých ľudí, alebo tí tej samosprávy, že niektorí naznačia, že by chceli za to niečo a v podstate, keď zistia, že teda my na to nereagujeme, tak potom idú vlastnou cestou a nás obídu, teda povedzme našu firmu. Ale som... A z toho posolstva, no. Ja pána Košturiaka, že som zažil už viackrát a veľmi ho obdivujem, že prináša takéto svetlo pozitívne. Ja s ním v tom súhlasím, že pokiaľ sa tak pohybuje ako ja, tak myslím, že dá sa žiť bez tej korupcie, že je to možné. Dobre, teraz ja posunieme sa ďalej. Poviem tu divákom, že v čom asi podnikáte, aby mali predstavu, a pretože tie jednotlivé odvetvia sa veľmi líšia práve v tom korupčnom prostredí. Jedno odvetvie to má ľahšie, druhé ťažšie a myslím, že najťažšie to majú asi stavebníci a ITčkári, ak to tak môžem povedať. Takže pán Sladeček presne zastupuje firmu, ktorá podniká v IT technológiách. Pán Kolárik zastupuje firmu, neviem, či môžem povedať, že stavebnú, ale minimálne robíte s drevenými stavbami a strechami. Pán Súkupčák, to je zaujímavá postava, pretože je to človek, ktorý podnikal v stavebníctve, vybudoval zaujímavú firmu, veľmi veľkú firmu s 200 zamestnancami, ktorá bola úspešná a pre korupciu toto prostredie opustil. Odmietol sa prispôsobiť podmienkam. A pán Byčanský, taký menší podnikateľ, živnostník myslím, pravda? Či SROčka? Nevadí, ale podnikáte v oblasti plastových okien. Montáže. Takže moja otázka je, a ja myslím, že bude, a viem približne asi, ako bude zodpovedaná, akým spôsobom a či ste sa stretli s pokusom o úplatok, pán Sladeček? Alebo korupciou ako takou? No, ja som mal zaregistrovanú živnosť v roku 1987 na software, takže môžem si dovoliť povedať, že za tých takmer 30 rokov som sa stretol veľmi veľakrát s pokusmi a niekoľkokrát s nátlakom smerujúcim k takému rozhodnutiu, ku ktorému som tiež dospel ako tu na kolega, že som si povedal, že zrejme nemá zmysel sa na tom trhu nejakým spôsobom snažiť prebojovať s nejakými rozumnými nápadmi, myšlenkami alebo vecami, pretože ovplyvnenia rozhodnutí o tom, čo sa bude realizovať, je iné. Áno, stretol som sa s korupciou a v ostatných rokoch viac času ako podnikaniu venujem tomu, aby som niektoré korupčné správania niektorých ľudí dotiahol
cez trestné oznámenia a cez súdne spory do víťazného konca. Pán Sladoček, ja by som vás poprosila, keby sme boli absolútne konkrétni, nemusíte hovoriť mená ani firmy, nič také, ale skúste ponúknuť nám obraz o tom, ako to v tej realite vyzerá. To znamená, čo bolo predmetom, ja to nazvem vydierania do určitej miery, čo bolo predmetom teda toho vydierania úplatku korupcie? Čiže vy ste sa uchádzali o nejakú zákazku a? Ja som to tu už spomenul, my sme sa v zastúpení zahraničnej spoločnosti nielen uchádzali, ale po troch kolách súťaží sme tú zákazku nakoniec, respektíve tá spoločnosť ju aj získala. Bolo to v čase, keď dnes si to možno niekto ani nevie predstaviť, keď ste museli podpísať zmluvu, dostali ste 10% zálohu a museli ste zrealizovať celé dielo niekedy za desiatky miliónov korún. A potom ste boli v područí toho, kto to dielo od vás prevzal, či vám to zaplatí alebo nezaplatí. Čiže ja som sa ocitol v situácii, a nebudem to konkretizovať, že jednoducho bolo odmietané zo strany objednávateľa preberať plnenia, tým pádom my sme niekoľko rokov mali pohľadávky voči štátnym orgánom vo veľkom objeme, samozrejme aj subdotovatelia, všetci na to nadväzujúci. A nedalo sa s tým pohnúť. To znamená, druhá strana vám odmietala zaplatiť ten dlh? Odmietala prevziať tie hotové plnenia, ktoré dokonca aj užívala. Len nepodpísala formálny dokument a na základe toho my sme nemali právo fakturovať. Čo je toto za situácia? To je aký pocit, keď sa vyskytnete v takomto momente? Ja som to označil na pojednávaní jednom ako štátny teror. Pán Kolárik, vy pracujete teraz v oblasti stavieb drevených, tam sa premerie samozrejme veľmi veľa ponúk, neviem, či sa uchádzate aj o štátne zákazky, ale tak, ako som čítala niečo o vás, tak máte, myslím, že korupcia a klientelizmus vám nie je cudzí z hľadiska vašej skúsenosti. No, prvýkrát, ako keď som o tom rozmýšľal, tak to bolo, keď sa menil režim, paradoxne vtedy bol nedostatok stavebných kapacít a dávali sa úplatky za to, aby firma zákazku zobrala. A ja som vtedy v tých pionierských rokoch povedal, že neberieme a nedávame. A myslím, že celkom sa nám ako darí toto heslo naplňať až do týchto dní. A potom som sa priamo stretol s korupciou, keď sem plánovali doraziť tie nešťastné eurofondy. Si ma vyhľadala postavička taká bizarná z prostredia, kde sa chválil tým, že každého pozná. On, nebudem hovoriť meno, on je už na pravde Božej, jeho zomleli tie mlyny veľmi rýchlo. Pozerá sa dnes na nás asi z vrchu, takže... asi z dola, hej. Ten prišiel s tým, že my teda máme dobré meno, je za nami asi 6 tisíc rôznych konštrukcií drevených a my sme vyhľadávaní, ani nie tak možno investormi, ale tými firmami, ktoré zákazku získajú a nie sú schopné ju urobiť. A on prišiel v takejto veci za mnou a povedal, že idú sem eurofondy a že sa môžeme dohodnúť, ale že je potrebné zaplatiť z toho plánovaného objemu tých zákaziek 20% a dopredu. No a to bol taký obrovský peniaz, že keby som aj chcel, tak som nemal šancu to zaplatiť, takže tohto pána som vyhnal. No a potom to boli také tie primitívne začiatky tej korupcie. Dneska je ten systém veľmi vysoko sofistikovaný. A to, čo spomínali kolegovia tu, tak dnes funguje tak, že stavebná firma, ktorá má mimochodom ako viac právnikov, ako stavbárov, technikov a robotníkov, tak ona si pripraví tú zákazku tak, že je získajú za relatívne nízku cenu, ale ona na začiatku vie, komu nezaplatí na konci. Hej? A potom robí všetky právne kľúčky k tomu, aby nemusela prevziať prácu, aby nemusela zaplatiť, alebo vás zavolajú, ponúknú vám, že vám zaplatia polovicu, ak upravíte zmluvu, s tým sme sa stretli minulý rok konkrétne. Nebolo by to také hrozné, keby tu fungovalo súdnictvo, ale
ten systém a vymožiteľnosť práva ide ruka v ruke s týmito štruktúrami a ak narazíte na zlý senát alebo zlých sudcov, tak jednoducho pravdy sa nedovoláte. My máme takú perličku, 14 rokov sa súdime, trikrát sme vyhrali, trikrát prehrali na vyššom a znova sa to proste vracia v banálnej, úplne jasnej veci. Podnikatelia mi hovoria, že jednoducho, ak chcú existovať a chcú žiť, tak musia sa prispôsobiť systému a prosto to nejde inak. Tie základné argumenty sú, že máme veľa zamestnancov, musíme ich živiť, máme svoje vlastné rodiny a tretí argument, máme hypotéky, ktoré nie sú malé. Pán Sukupčák, vy ste sa namiesto toho, aby ste sa prispôsobili prostrediu, rozhodli zavrieť firmu, respektive predať ju, a išli ste do iného odvetvia. Čomu ste čelili? No tak ale to už bolo na konci, hej, keď tá firma 16 alebo 17 rokov prosperovala a naozaj sme sa vypracovali medzi 20 najlepších stavebných firiem, čo do objemu a čo do kvality sme patrili úplne k špičke. BC Žilina, hej, bola moja firma a inžiniera Tamborského ako druhého majiteľa. Ale na začiatku musím povedať, že sme sa nevyhli tomu, aby sme aj my nepodľahli korupčnému prostrediu. Ja otvorene vám poviem príklady, ja nebudem hovoriť všeobecne. Robil som na Váhostave 20 rokov, stal som ako, keďže som nebol člen komunistickej strany, tak som sa mohol stať najviac vedúcim oddelenia, čo sa stalo. Po revolúcii som bol jediný z 9 riaditeľov závodov, vymenovali ako nový závod, ktorý mal podnikať v zahraničí. Ja som sa stal riaditeľom, ale zbývajúcich 8 bolo tých starých, čiže to boli staré štruktúry aj so svojimi zvykmi. Po 2 rokoch som zistil, že teda tá ďalto cesta nevedie a že treba to robiť ináč. A keďže som robil v zahraničí a chodil som aj dosť po svete, tak som vedel, ako to treba robiť, tak som chcel ukázať, že to nie len, že viem, ako to treba robiť, ale aj to tak budem robiť. Samozrejme, že my sme ako najlepšiu šancu videli podnikať v zahraničí, len tá korupcia bola systémovo vytvorená v štáte, pretože ako náhle chcete ísť robiť napríklad do Nemecka, tak chceli sme, teraz je to už trošku iné, tak potrebujete tzv. Pracovné povolenia a aby ste ich dostali v Nemecku, musíte dostať od ministerstva licenciu, hej, a tá licencia sa dostáva na základe uzavretej zmluvy. Ospravím sa, že to trošku poviem obširnejšie aj vám, hej, ale to je, chcem byť konkrétny. Takže vlastne vy ako podnikateľ, alebo ja ako podnikateľ som musel najprv uzavrieť s nemeckým partnerom zmluvu, o ktorej som vôbec nevedel, či ho budem môcť splniť, hej, pretože som nemal pracovné povolenia. Tie som dostával až na základe podpísanej zmluve na ministerstve, a to ešte záležalo od ľubovôle toho pracovníka, či teda ja spĺňam kritériá také, aby som tie povolenia dostal, alebo niekto vedľa nesplňa ich lepšie, pretože po tých povoleniach bol veľký dopyt a Slovensko mohlo maximálne dostať okolo 1300 osôb, mohlo ísť robiť do nemeckého stavebníctva. Samozrejme, že pracovníci na ministerstve to veľmi rýchlo zistili, že sú veľmi vzácni a že od ich ľubovôle závisí to, či vy budete existovať alebo nebudete. To bolo naozaj otázka prežitia. Hej. Tak som sa snažil najprv využiť kontakty ako kamarátov, ktorí kedysi robili na ministerstvách. Reku, Mišo, pomôž mi, robil si na ministerstve stavebníctva, poznáš sa tamto s Jožom a ten má licencie, povedz mu, prosím ťa, nech nám tú licenciu dá, lebo splňame všetko, čo splňať máme. Hej. No tak po týždni sa mi dostalo odpovedi, áno, ale že za každé povolenie chce 100 mariek. Hej. No lebo že však ja na tom zarobím a že vyrátal si, koľko na tom zarobím a keď ich nedám, tak proste tú licenciu nedostanem. Našťastie to bolo v dobe, keď dávať úplatok, nebolo trestné, bolo trestné len brať úplatok. Hej. V tej nejaké krátke obdobie to bolo. Ja som ten úplatok dal, pretože som mal na krku 80 ľudí, ktorí chceli výplaty, ktorí mali rodiny, ktorým chodili deti do školy a ja som mal podpísaný kontrakt s Západom v Nemecku, ktorý som musel plniť a keby som ho neplnil, tak nemecká firma môže na mne vymáhať neskutočné pokuty.
mohol som sa utešovať, že teda však to není trestné. Sám pred sebou som ale si povedal, však aký je v tom rozdiel, či to štát považuje toho, čo dáva, že sa nedopúšťa trestného činu a ten, čo bere, sa len dopúšťa. Nie, dopúšťajú sa ho obaja. Hej. Jednoducho ste postavení pred dilemu, buď skončíte ako firma, alebo akceptujete to, čo vám nadiktuje štát. Viete, to, a potom samozrejme, že na vine sme my, pretože sme to prijali. No nebola iná možnosť, ja to trošku s preexponovaním prirovnám k tomu filmu, myslím, Sofína voľba, nie? To bolo tam sa mala matka rozhodnúť, či zahynie to dieťa, alebo to druhé, tak mohli by sa povedať, však ona bola vrahyňa, lebo jedno dieťa ako si zachránila, ale druhé nechala umrieť. Trošku som to prehnal, hej, ale v tej dobe sme nemali inú možnosť. Tam bola otázka, budem robiť, nebudem robiť. Tak prijali sme túto akože ich hru a tých 100 eur za to jedno pracovné povolenie som dával. Že som musel vytvoriť čierne fondy, hej, že som musel vykázať čierne fondy. Neboli to celkom čierne, pred zákonom to bolo v poriadku, pretože ja som si vypísal, bol som na služobnej ceste v zahraničí, mal som právo na vyplatenie diet, napísal som si ich v plnej výške, ale tie diety nezostali mne, ale ja som ich dal tomu pracovníkovi na ministerstve. Hej. To je to smutné na tom. A ak som povedal, že korupcia je rakovina, ktorá pomáha neschopným, tak zaujímavé, ako v prírode to majú dobre vymyslené. Keď zoberete jeleňa, tak keď sa nevydarí nejaký jeleňa, to parožie mu rastie bez tých bočných výhonkov, takzvaný vidlák, hej. Tak on má veľmi veľkú výhodu v tom, že keď súťaží o tie jelenice, tak o tie lanie, pardon, tak vlastne toho jeleňa, ktorý tie výbežky má, veľmi ľahko cez neho prenikne, ho nabodne a ho vlastne zabije. Čiže kto vyhral? Vyhral poškodený, ako menej cenný jedinec, ktorý mal výhodu neférovú a ten statný jeleň, ktorý má veľké parožie a ktorý by mal zabezpečiť ako rozširovanie tej populácie, ten vlastne zahynul. Polovníci to riešia tak, že týchto vidlákov strieľajú. Hej. A ja otvorene hovorím, ja by som strieľal podnikateľov, ktorí robia to, čo robia. Hej. Ktorí vedome uzatvárajú zmluvy, ako bolo povedané, dopredu vedia, že nezaplatia. Založia firmu 3 dni pred tým, ako dostanú štátnu zákazku a potom nezaplatia, pustia ho do... zinkasujú všetky peniaze od štátu, či už sú to eurofondy alebo iné štátne zákazky. Oni zaplatené dostanú všetko, ale ponechajú si veľkú časť peňazí pre seba a vysanujú si vlastne ten zisk na tých, že pochovajú živnostníkov v podstate, ktorí majú rodiny, deti, chodia do školy a tak ďalej a tak ďalej. Toto je bolesť, o ktorej budeme ďalej hovoriť. A ja by som teraz chcela to otočiť na pána Byčanského, malého podnikateľa, ktorý, keď si zoberieme dnes tie verejné zákazky, a veľa sa o tom hovorilo v poslednom čase aj v médiách, že tí malí živnostníci sú na konci toho reťazca. Veľká firma zoberie, uzavrie kontrakt, poviem, so štátom na diaľnicu alebo na rekonštrukciu nejakého kaštieľa. Tento dá vstup dodávke ďalšej firme a tá firma to dá ďalšej firme a práve tí koncoví podnikatelia sú tí, ktorí zväčša peniaze nedostanú. Aký je váš dotyk s korupciou? No, tak toto mám veľmi negatívnu skúsenosť z posledných rokov, kedy sme presne takto dopadli, že prišli za nami, prípadne za mojim zamestnancom, jeho dobrý známy, ktorí ponúkali, že môžeme robiť nejaké 3 školy pre túto firmu, ktorá tam bola hlavný dodávateľ, my sme boli ako subdodávateľ a máme teda na komplet urobiť okna, výmenu okien, dverí, všetkého proste na veľkých areáloch, na 3 školách. A akurát je tam taká vec, že pôjde to bez zálohy a že sú to európske fondy, čiže musíme rátať, že tak 2, možno až 3 mesiace trvá, kým sa to vždy schválí na ministerstve, tie peniaze, tie faktúry a potom budeme vyplácaní.
No tak som si dlho škrabal hlavu, že či teda ísť do toho, či nie, lebo tú firmu som osobne nepoznal, ktorá to robila, tá už je teraz v konkurze, ale vtedy ešte bola na vyslení, vďaka politickým vtedajším kontaktom s vedením mesta. A proste dostávala školy jednu za druhou na rekonštrukciu z európskych fondov, no a pretože to boli, hovorím, ako pomerne dobrý známy tohto môjho zamestnanca, tak som povedal, že skúsime do toho ísť, však sú tam európske peniaze, štátne peniaze, tak tam by nemá byť problém s vyplatením. No, bohužiaľ sa stalo to, že ako sa to robí, že tie prvé faktúry, neviem, dve, myslím, zaplatili a potom, jak už malo prísť tomu, k tým jednu sme odozdali, potom sme odozdávali za pol roka ďalšiu školu. Proste peniaze neboli a stále sa vyhovorali najprv, že to už bude a tak ďalej a potom sme zistili, že taký ako sme my, je tam ďalších 30 firiem obabraných, ktoré vôbec neboli vyplatené. Tá firma proste bola vytunelovaná, či to bolo tam všetkých veľa tichých spoločníkov, ktorí proste si vyberali peniaze, ako potrebovali a management bol taký, aký bol zrejme, tam bol rodinný podnik, kde manželky boli zamestnané ako ekonomky a proste to tak riešili, ako riešili, čiže išlo to 10-5, no a proste nám ostali oči prepláč, lebo ostala nám veľká suma nevyplatená, ktorá je vlastne zase bola nedobytná, pretože oni, hovorím, keď som išiel povedať, sa pýtal právnikov, čo mám robiť, je tam potom, viete čo, pred vami je ďalší, neviem, už vtedy bolo nejakých 80 žiadateľov na súde. A teraz my ako, viete, to je tá dilema, však to poznajú títo všetci asi, ktorí to s tým robia, že vy musíte štátu, keď chcete tie faktúry keď peniaze chcete od nich oficiálne žiadať, tak musíte dať vystaviť faktúru. Keď vystavíte faktúru, tak musíte ju do konca mesiaca odviesť za DPHčku štátu. Štát sa nepýta, či máte z čoho, proste on to požaduje. A takže my sme museli odviesť z toho DPHčku a na druhej strane, niečo som chcel povedať teraz, ja neviem čo, čiže nemáte žiadnu záruku, že tie peniaze dostanete a ani sme ich v podstate nedostali, ale niečo som chcel ešte k tomu povedať, čak si spomeniem. Spomeniete si, budeme pokračovať ďalej. Toto je toto, čo prežívajú podnikatelia, keď sa dostanú do takejto situácie, tak nie raz, a ja poznám také príklady, končia tragédiou ľudskou, to znamená, že tá rodina to nezvládne, rodina sa rozpadne, nie jeden človek skončí s depresiou, niekde možno aj na psychiatrii, možno na liekoch. Čiže o tom, to, čo tu hovoríme, nie je žiadna teória, ale má veľký dopad na celú spoločnosť, na rodiny a jednotlivcov. A teraz, keďže ste v tom roky, už v tom žijete všetci a máte skúsenosti aj také, aj onaké, niekto je silnejší, niekto je slabší, niekto má v danej chvíli väčšiu výbavu, niekto menšiu, niekto nemá možnosť, niekto má väčšiu možnosť. Povedzte mi ten dôvod, prečo, ak dovolíte, pán Sladeček. Povedzte mi ten dôvod, prečo sme tak silno presiatí tou korupciou. Kde je tá hlavná príčina podľa vás? Je to v nás, obyčajných ľuďoch, že pristávame na tie podmienky, alebo to ide zhora od politikov, úradníkov? Ktorým smerom sa musí začať veci začať hýbať, pán Sladeček? Môj názor, alebo ten vyplýval zo skúseností, tu nás zaznelo, že je tu zlá vymožiteľnosť práva. Ja vyjadrím názor a stojím si za ním, mám na to dôkazy, stálo ma to veľa peňazí. Hlavný problém je zlá legislatíva Slovenskej republiky, ktorá je príčinou nevymožiteľnosti práva alebo slabej vymožiteľnosti práva. Keď si prejdete viacero zákonov, neviem, kto s nimi mal skúsenosti, ale tu je občan, je v nevýhodnej pozícii voči úradníkovi akémukoľvek. Vy, keď niečo nedodržíte, nepredložíte v nejakom čase, v nejakom termíne, sú priamo v zákone definované sankcie, ktoré voči vám môže ten, ktorý úrad uplatniť. Opačne to v podstate neexistuje. Viete uviesť, prosím, nejaký príklad? Skúste nejaký príklad uviesť. Príklad?
Teraz konkrétne som si, myslím, že vo februári som dostal posledné vyjadrenia z jedného obecného úradu, ktoré to vyjadrenie potvrdilo domnienku, ktorú sme s právnikmi odanalyzovali asi pred 2 rokmi, že v tejto krajine spravujú obce, čo je myslím 3200 alebo 3400 municipalít, spravujú obecné zastupiteľstva, ktoré sú vyňaté zo zodpovednosti za svoj výkon funkcie. Obecné zastupiteľstva alebo ich poslanci nemajú žiadnu zodpovednosť za to, ako rozhodujú, aj keď rozhodujú proti verejnému záujmu. Mestskí poslanci alebo poslanci mestských zastupiteľstiev už tú zodpovednosť majú. To je jeden z mnohých príkladov, ale či si zoberete stavebný zákon, položil som tu jednu otázku v súvislosti v tej prvej časti so zákonom o slobodnom prístupe k informáciám, nebolo to celkom pochopené. Ja som sa snažil vysvetliť, že keď úrad nechce, tak neodpovie, pokiaľ nemáte dobré odôvodnenie, že sa jedná o nakladanie so štátnymi prostriedkami, alebo ten úrad zasahuje do vašich práv. Máte zlé skúsenosti so 112? Ja mám dobré skúsenosti, lebo som si to dobre pripravil, ale niekedy som sa dostal tej informácii asi na štvrtý pokus, že som musel predložiť rozklad, potom som to musel postúpiť na prokuratúru a prokuratúra prikázala. Dobre, takže z vášho pohľadu je problém legislatíva. Hlavný problém je podľa mňa v legislatíve. Nie sú termíny, to, čo tu spomínal kolega 14-ročný spor, tak ja som zabsolval jeden spor, dostal som sa do ňoho zhodou okolností po 12 rokoch jeho trvania a bol uzavretý po 16 rokoch a to prosím pekne 12 rokov. Ten spor sa viedol na základe toho, že žalobu podala neoprávnená osoba. Nemala vecne ani právnu príslušnosť, ale 12 rokov sa s tým skrátka nikto nezaoberal, pretože jednoducho z legislatívy vtedajšej, ale ani tej novšej nevyplývala žiadna povinnosť, aby súd sa tou vecou zaoberal. Dobre, pán Kolárik, kolega Sladeček hovorí, že legislatíva. Vy to vidíte ako? Kde je problém? Ja si myslím, že máme celkom dobrú legislatívu, len by ju bolo treba dodržiavať. A tu nie je vymožiteľnosť práva ani v tom, aby sa legislatíva dodržiavala. A čítal som, už neviem akú prácu, niekde historickú, z 19. storočia, roky 1848, Štúrovci, a tam sa už spomínala korupcia. Ja mám pocit, ako keby to bol nejaký genius loci, ako keby to tu bolo v tomto stredoeurópskom priestore čosi normálne, čo sa tu stáročia traduje a striedajú sa tu buď, ja neviem, arizácia, znárodnenie, privatizácia. Predchádzali tomuto hrozné veci, alebo následne boli potom hrozné veci a sa to považuje ako za čosi normálne. Aj v tejto súvislosti, tí, čo sme starší, tak v tom starom režime bola ako spusta nevýhod, ale my si nepamätáme, že by tie rozkrádačky boli v tak veľkom meradle ako teraz. A je tragédia, že mladé generácie, ktoré vyrastali v tomto prostredí, tak to považujú za čosi normálne. Že takto ten svet chodí. A dovolím si tvrdiť, že možno 90% ľudí, keby dostalo tú možnosť, čo majú, ja neviem, teraz tí úradníci, takže by sa správalo rovnako. Je to v nás, je to kríza morálky tejto spoločnosti, ktorá vyvoláva takéto správanie. Máme tu rozpor, pán Sladeček krúti hlavou. Ešte budeme pokračovať ďalej, ešte ak dovolíte, potom sa dostaneme k tej polarizácii názorov. Pán Sukupčák, ja musím znova zopakovať, že vy ste, aspoň sme sa tak rozprávali, ja som to tak čítala, že vy ste naozaj odlišili z toho prostredia stavebníctva, pretože ste odmietli sa prispôsobiť tej dobe. Vaša odpoveď na moju otázku, prečo žijeme v takom období a prečo korupcia má živnú pôdu, je aká? Tu je legislatíva, tu je morálka, vy čo poviete? Tak len je to všade, to sa nedá povedať len tak. Ja sa tiež viac prikláňam k tomu, že legislatíva nie je až taká zlá. Čo mi chýba je hmotná zodpovednosť štátnych úradníkov. Hej. No veď hovorím, to sa prikláňam k vám, hej. Ten zákon mi chýba, hej.
Ale čo sa týka vymožiteľnosti, viete, ono každý zákon si sudcovia robia, čo chcú, hej? Čiže vymožiteľnosť práva. Vymožiteľnosť práva by som dal na to isté miesto, ako je ľahostajnosť ľudská, hej? Viete, zlo vyhráva len vtedy, keď dobro ustupuje. A my sme naučení, neviem, či to je pozostatok, nie je to len stredoeurópsky priestor a európsky, kde korupcia je, to je na celom svete. Korupcia bola, je a bude. Otázka je, aká bude veľká, ako bude potláčaná, či bude mať vrch, alebo nebude mať vrch. V jednom americkom meste, neviem, ktoré to bolo, bola veľká kriminalita a tak ďalej. A nový starosta si povedal, že ak chceme toto zmeniť, tak musíme začať od drobných vecí. A uložil policajtom, aby trestali drobné priestupky, ako napríklad niekto zahodil papierik na zem, tak za to bol postih. Hej. Proste vznikl, on navodil atmosféru v tom meste, že keď niekto urobí niečo zlé, tak bude za to potrestaný. Zaujímavé bolo, že to malo spätný dopad práve na tú veľkú korupciu, lebo dostáva sa v tom meste do povedomia, že zlé robiť sa nemá. Hej. Čiže lenže súhlasím s kolegami v tom, že jednoducho, ak u nás súdca Harabín, ja môžem kľudne menovať a dovolím si aj povedať, že to je zlo, hej, urobí to, čo urobí, tak on za to dostane, alebo vysúdi mu kolegyňa odškodné 100 000 eur, no to je nehoráznosť. Hej. Čiže v tom súhlasím s týmto kolegom, že zákony sú dobré, len ich treba dodržiť, len ich treba uplatňovať. Hej. A ešte sa vrátim k tomu, že som odišiel z toho stavebníctva. No tak ja som odišiel až úplne na konci, keď museli sme to vyriešiť, neodišiel som ho len kvôli korupcii. V prvých rokoch sme museli akceptovať niektoré veci, ako hovorím, že ten úplatok, keď sme chceli zrobiť do Nemecka. Potom boli štátne zákazky, kde nám povedali, viete čo, no nevyhrali ste, poviem konkrétne primátor Bitche, kedysi, hej, nám zavolal, že uchádzame sa tu o nejakú zákazku, rekonštrukcia toho a toho, pokiaľ donesieme 200 000 korún, tak môžeme priniesť stranu, na ktorej je cena, ale musí tam byť cena o niečo nižšia a potom to vyhráte. Hej. Toto je napríklad spôsob, akým oni brali peniaze. Druhá vec bola, uchádzali sme sa o zákazku Ministerstva zahraničných vecí v Bratislave, kde bola zákazka za 170 miliónov korún. My sme jednoznačne ako firma predložili víťaznú ponuku. Vyhrala ho firma, ktorá už vtedy štátu dlhovala 5 miliónov korún formou teda odvodov do sociálnej poisťovne. Napriek tomu tú zákazku vyhrala. Hej. Tak my sme sa snažili riešiť veci v rámci zákona, to znamená, že ja som dal námietku na úrad pre verejné obstarávanie, tam mi povedal, tam to dlho spalo a tak ďalej a tak ďalej, až ma oslovil jeden poslanec za HZDS v Žiline, dokonca uznávaná osoba, že teda ak ustúpim a sa dohodneme, tak vyhrá to tá firma, ktorá vlastne to vyhrať nemala a porušovala zákon, ale mne sa dostane nejaká subdodávka, no tak to by bola cesta do pekla, pretože by ma pochovali tým, že ja tú subdodávku spravím a ešte mi ho aj nezaplatia. Hej, tak som to proste odmietol. Išiel som na políciu za synom mojej kolegyne, tým, že som ho poznal od detstva, tak som si bol krajský náčelník. Takže som si mohol dovoliť povedať, že čo je vo veci, pretože ten poslanec za HZDS sa mi nahlásil, že príde za mnou a že sa nejak dohodneme. Ja som si vypýtal od toho policajta, aby mi dal nahrávanie, že teda si ten rozhovor nahrám. Hej. Takže áno, vyšlo sa mi v ústretí, mal som mikrofón, taký fajnový, hej, do kvetináča, aby ho nebolo vidno. A ja som si povedal, nahrám to. Myslíte, že prišiel niekto?
Mal som mať stretnutie, o 10:00 boli nahlásení, nikto neprišiel. No čo sa stalo? No náčelník polície zahlásil príslušnej politickej strane, čo sa nad ním chystá a tí si to rozmysleli, tak radšej neprišli, hej. Čiže výsledok takýchto, a takýchto mohol by sa vám povedať, treba z eurofondy. Dostaneme sa k eurofondom. Pán Ličanský, túto páni sa snažili tak nejakým spôsobom vyhodnotiť, že kde je problém. Legislatíva, morálka, skôr morálka, niečo medzi tým. Vy čo hovoríte? Aké je vaše vyhodnotenie? Nedostali ste, hovorili ste príklad, že ste nedostali zaplatené za zákazku. Za tým je čo? Ľudská ľahostajnosť, nemorálnosť, legislatíva? Tak všetko dokopy dá sa povedať, že samozrejme nezodpovednosť alebo nenážratosť tých, ktorí to zadávali a ktorí vedomejší do toho s tým, že tie peniaze už nemali. Čiže to je, čo je vlastne už trestný čin, keď firma je insolventná a napriek tomu zadá zakázky, ale to sa nedá dokázať. Prosím? No, dá sa len... Oni tú firmu potom predali, ide si do Ameriky a tak ďalej a už všetko bolo zakamuflované. A veľa ľudí, ktorí okolo krúžili a ktorí tam cítili, že si na tých eurofondoch môžu proste niečo utrhnúť. A však tí, ktorí sú tam tí pešiaci, tí už potom tí dostanú tú obrízenú kosť. A to vyhodnotenie, že... Je v tom aj to, čo som spomínal, že čo Brusel tlačí aj na Slovensko, ale bohužiaľ sa to našim finančníkom nepáči, lebo samozrejme tak dostávajú zadarmo peniaze od firiem, že tú DPAčku až potom zaplatí, keď dostanem ja zaplatené, hej, čiže legislatíva. Ale tomu sa zatiaľ úspešne odoláva, bohužiaľ. A, lebo to by malo byť tak, že keď ja odozdám stavbu alebo projekt, teda dielo a nie je tam závad, je to podpísané, tak a tento to nevyplatí, tak malo by nasledovať nejaké exekučné konania, nie že súdy, kde sa to zase čaká, kde ja musím zaplatiť súdu poplatok nejaký dosť vysoký, nejaké percento z toho objemu diela, čiže ja musím zase ďalšie peniaze vysloviť súdu a vôbec nemám istý výsledok, ako to dopadne, hej, takže tak. Dobre, mne z toho vystupuje to, že nie len teda tá morálka, ale vidíme tu aj legislatívne problémy, že naozaj nie je všetko dotiahnuté tak, ako by malo byť. Ale čo mňa zaujímalo, to, čo pán Sukupčák povedal, že keď zlo ustupuje dobru, tak sa rozširuje nejakým spôsobom. A za tým je ľudská ľahostajnosť. Pán Sládeček, stretávate sa s ľudskou ľahostajnosťou, za ktorou je potom, že tá korupcia sa rozmáha ako rakovina? Ľudská ľahostajnosť. No ja si myslím, že sa s ňou stretávajú dennodenne všetci, či na uliciach, alebo kdekoľvek inde. Ale my sme tu na to, aby sme sa bavili o téme korupcia. Ja to trošku premostím. Pán Šipoš hovoril, že u nás 10% občanov je ochotné niečo s korupciou robiť. V iných krajinách je to zrejme viac, čiže sme trošku v úzadí. Neviem, kto má skúsenosť s tým, že robil niečo proti korupcii, napríklad trestným oznámením alebo proti nejakému konaniu. Keď už sa tu bavíme o kvalite legislatívy, ja som to už niekoľkokrát aj napadal a predpokladám, že zvolím jeden taký neštandardný spôsob. Viete, ako sa vybavujú trestné oznámenia? Viem. Hej. Dostanete vo štvrtok alebo v piatok doporučenú zásielku a máte 3 dni vrátane kalendárnych dní, aby ste vznesli námietku, keď vám to polícia zamietne alebo odmietne vám trestné oznámenie. Povedzte mi, koľko ľudí je schopných si cez víkend zohnať právneho poradcu, aby posúdilo 5-6 stranové odôvodnenie zamietnutia vášho trestného oznámenia, to je prvá vec. A potom mi povedzte, koľko ľudí z tých 10, prečo je tých 10%, koľko ďalších ľudí nájde ešte energiu, aby to odôvodnenie posunulo ďalej, kde musí označiť, že vyšetrovateľ alebo príslušník policajného zboru, či ako sa titulujú, niečo urobil zle a vy vznášate námietku. Vy ste pravdepodobne už podali trestné oznámenia, niekoľko? Hej. Ako dopadli? No, väčšinou som to z tých troch dňoch stihol.
Vždy som v úvode upozornil, že považujem ten zákon za nedemokratický, keď oni sa zaoberali môjim trestným oznámením 3 mesiace a odo mňa mne dávajú 3 dni, vrátane soboty, nedele. Keďže sme to už vedeli, tak potom sme si tú zásielku vyberali vždy v pondelok pre istotu, lebo väčšinou som potom zabil víkend, lebo som si to tie námietky formuloval sám. A väčšina tých trestných oznámení neskončila v koši, bola dotiahnutá. Čiže má koncovku? To trestné oznámenie malo koncovku? Hej. A vyvodenie zodpovednosti a všetko? Ale skončilo konanie? To napomenutím na obvodnom úrade, alebo ja neviem. Dobre. To je zase o tej legislatíve, že vy keď niečo nedodržíte, tak máte jasnú sankciu 30 eur, 100 eur, 50 eur. Keď niečo urobí tá druhá strana, není žiadna sankcia, není nič definované, čiže je to na tom, jak sa rozhodne ten štát. Áno. Pán Kolárik, hovoríme o ľudskej ľahostajnosti a ja by som to naozaj, ako pán Sladeček povedal, že prepojili sme to za ľudskou ľahostajnosťou. Ja veľakrát vidím a my to vidíme priamo v občianskom združení proti korupcii, že my podáme trestné oznámenie napriek tomu, že v trestnom oznámení sú pomerne pracne spracované dôkazy, fakty, tak trestné oznámenie býva zamietnuté. A veľakrát máme indície, že za tým sú určité tlaky politické. Vy máte akú, a ja za tým vidím túto ľudskú ľahostajnosť, pretože aj keď máte tlak politický, ale predsa ten policajt, ak raz je policajtom a robí si svoju prácu a je verný svojmu povolaniu, tak tá ľahostajnosť, ktorá by tam nemala byť voči svojmu povolaniu, mu práve dovoluje, že reaguje tak, ako reaguje. Vy sa stretávate s takýmto niečom? Máte skúsenosť aj s políciou, s pracovníkmi polície? Mám skúsenosť a mám skúsenosť takú, že na rozdiel od kolegu trestné oznámenia v podstate skončili tak, ako sme nechceli, s výnimkou jedného prípadu. Jedná sa o nezaplatené faktúry, kde keď má byť spáchaný trestný čin poškodzovania veriteľa alebo ako neviem si teraz v tej hantýrke právnickej spomenú ten presný výraz, tak ten vyšetrovateľ mu musí preukázať, že tú faktúru nezaplatil a že bol už dopredu pripravený na to. Musí mu preukázať úmysel. Ja rozprávam často takú príhodu, som videl z Lidla minule, vyvádzali policajti takého mladého muža, 18-ročného snáď, nejakú fľašu ukradol, tak zavolali na jeho policajtov a vyšetrovalo sa to normálnym spôsobom. Na mne zaplatili faktúru za 3 milióny korún, podal som trestné oznámenie, skončilo to. Uháňali sme pani vyšetrovateľku, ale zrejme tie argumenty z druhej strany boli presvedčivejšie a lepšie. A proste skončilo to v aute. Nezaplatenie faktúry nie je u nás trestný čin. Toto cez živnostenský zväz, cez štruktúry cechu strechárov, kde sme členom, cez zväz pracovateľov dreva, sa domáhame, aby sa toto dostalo do legislatívy minimálne na takej úrovni, ako je to v Rakúsku, v Nemecku. Hej. A to musím dať za pravdu kolegovi, že je to vec legislatívy, že tu niektoré zákony sú vyslovene urobené tak, aby takéto veci umožňovali. Ešte jednu vetu. My máme zákon na ochranu pred veriteľmi, zákon dlžníka na ochranu pred veriteľmi, ale my nemáme zákon na ochranu veriteľa. Hej. My máme zákon o reštrukturalizácii, ktorý je legislatívne v poriadku zákonné okrádanie veriteľov. Doslova. Ak neviete, čo je zákon o reštrukturalizácii, firma požiada o reštrukturalizáciu, musí splniť nejaké podmienky, na ktoré, keď sa dobre pripraví, tak ich splní. A zo 100% zaplatí svojim veriteľom 3% alebo 5%, koľko určí súd. A ďalej pokračuje v podnikaní. To, že desiatky jej veriteľov to zlikviduje, to nikoho nezaujíma.
Ja sa pridám s jedným príkladom práve k tej legislatíve. My riešime v občianskom združení jednu kauzu ohľadom čerpania eurofondov. Je to rekonštrukcia námestia v Liptovskom Jáne. A došlo tam k prečerpaniu neoprávneným spôsobom okolo 123 000 eur. Nie je to síce veľká suma, ale predsa sú to verejné prostriedky. Ministerstvo pôdohospodárstva tam urobilo vlastnú kontrolu čerpania finančných prostriedkov a pracovníci ministerstva pôdohospodárstva na náš teda podnet zistili, že naozaj tam tie prečerpané prostriedky neboli a boli v rozpore so zákonom. Dokonca je tam znalecký posudok, ktorý hovorí, už som to tu dobre spomínala, že žľab je taký a bolo vyfakturované taký, takej kvality a inej kvality je skutočne v zemi. Čiže je tam správa vnútornej kontroly ministerstva pôdohospodárstva. A teraz, keď by ste sa chceli uchádzať o to, aby ministerstvo pôdohospodárstva vrátilo tie finančné prostriedky, alebo namietate polícii, že je to trestný čin, tak vám povedia, že nie, pretože ministerstvo pôdohospodárstva musí vyjadriť vetu, že mu bola spôsobená škoda. Ak nevyjadrí toto konštatovanie, tak nie je možné, aby polícia v tejto veci konala, alebo majiteľ ako keby tých finančných prostriedkov, v tomto prípade to ministerský orgán, nepovažuje túto sumu za škodu, tvári sa teda, že neexistuje, a tým pádom polícia nemôže zniesť obvinenie. Takže my máme teraz jednu možnosť, že znesieme trestné oznámenie na to, že ministerstvo považuje 123 000 eur za neškodu. Musíme takýmto spôsobom postupovať. To, čo je pre vás ako rodinu, by bolo katastrofou, aby ste sa bránili a hájili finančné prostriedky, tak pre ministerstvo pôdohospodárstva to nie je škoda. To je, čo je problém legislatívy. Ale za normálnych okolností, keď niekto zistí, že tam je škoda, vypracuje správu a povie, tak túto ste nás podviedli, malo by to normálnym spôsobom stačiť na to, aby polícia mohla v tejto veci konať. Nemôže. Pán Sukupčák, vaše stretnutie s prácou polície a s trestnými oznámeniami. Máte skúsenosť? No, mám, samozrejme, však budem sa snažiť skrátiť to, ale podobný prípad, jak tu kolega. Stavali sme túto jednu bytovku blízko závodí 11, ukradli nám strešnú krytinu v noci. Chlapi šli na druhý deň na 10. do fackárne, no to je tuto krčma blízko. A zrazu pozerajú, že naša krytina je v kriakoch a nakladajú ho dvaja páni do osobného voza, hej, ako. Tak oni okamžite volali policajtov a mňa a druhého majiteľa, zavolali sme políciu. Polícia prišla, povedali sme, poďte sa, títo kradnú, hej, toto je naše, to nám ukradli v noci, tu máte zlodejov. Policajt sa spýtal, že a tých zlodejov, teda, že či vedia, že to je kradnutý materiál. On hovorí, áno, že vedia, že to je kradnuté, ale že to oni neukradli, že to ich poslal šéf. Hej. No, skrátim to, výsledok polročného šetrenia, že kto je zlodej, bol, že sme dostali po pol roku oznámenie, že viník sa nenašiel. A nám ako dôkazový materiál, krytina bola pol roka na polícii, hej, ako depozite. My sme si museli kúpiť novú, aby sme mohli dokončiť stavbu. A jelo sa dál černým očárem, kolem bílej skaly, ako hovorí pán Verich, hej. A čiže to je moja skúsenosť ako s políciou. Čo je za týmto postojom polície podľa vás? Ľahostajnosť, alebo je tam, alebo je to niečo, že niekto to si to istil? Čo viete, je za tým? Čo, to predovšetkým si to niekto istil, pretože ten policajt alebo vyšetrovateľ zistil, že kto za tým je, ten, kto za tým bol, mal dostatočné kontakty na ľudí, ktorí zastavili toto stíhanie alebo dali ho do nejakého proste dostratená. Ale ja súhlasím s tým, že máme legislatívu nedokonalú, ale čo bránilo v súlade s platnou legislatívou, ktorá je vydaná, aby títo ľudia boli potrestaní? No, ľahostajnosť, hej? Alebo teda to, že je všeobecne ako si akceptované, že tu sa kradne. Hej? Mne sa stalo, že mi niekto nezaplatil a ja som mu povedal, no dobre, ako si to predstavujete, tak on hovorí, a čo ste vy odkiaľ, veď to je normálne, že tu sa neplatí. No tak pre neho to bolo normálne. Toto je, nazývam aj ľahostajnosťou, že spoločnosť to akceptuje. Hej?
my akceptujeme drobné veci medzi sebou, aj ľudia, ktorí v živote nekradli, ale akceptujú to, že sused vám o druhej v noci hrá trvá reprohudbu a my sme ticho, lebo sa bojíme mu to povedať, pretože budeme mať s ním nepríjemnosti. Hej? My to nesmieme akceptovať. My musíme, to je to, pokiaľ budeme zlu ustupovať, tak bude víťaziť a budeme tu mať taký štát, aký máme. Hej? Aby sme to zase nehovorili len, že čo všetko je zlé. Ja som napriek tomu optimista, pretože niektoré veci predsa len sa zmenili, aj v podnikateľskej sfére sú ľudia, ktorí podnikajú slušne a myslím, že ich je čím ďalej tým viacej. Ale nedávame to len na bremeno podnikateľov. To je každý občan tohto štátu, že keď mu niekto urobí niečo zlé, alebo keď v autobuse tam niekto vykrikuje, tak sa nebojí ho napomenúť. A poriadok začína malými vecami. Pán Byčanský, vy ste uvažovali, že by ste niekedy sa obrátili, aj v tom prípade, ktorý ste vy spomínali, uvažovali ste, že by ste sa obrátili na políciu a riešili to takýmto spôsobom? Ani nie. Priznám sa, že či som už tým, že mám taký vek, alebo som tak znechutený tým všetkými vecami okolo toho, že proste predstava, že teraz mám toto všetko riešiť cez políciu, keď viem, že predo mňa, ako som spomínal, je tam ďalší 40 firiem, ktoré sú takisto, majú tie nedobytné pohľadávky, tak som nešiel som cez to. Možno, že to je aj dané tým, že ako svojim takým nejakým, nechcem teraz nejak, ale tak ako hovoril pán no, pripomíte meno, nie Kolárik, na plátne, Košturiach, si neviem spomenúť. Mojím takým kresťanským presvedčením je to, že súdiť sa není dobré, že veci, ktoré sa majú dať riešiť, tak by sa mali riešiť hlavne bez súdnych, pre všakých takých tých komplikácií, tak proste osočovania, alebo som zažil kedysi súd, kedy proste som videl, že to je tam kopu nechutností, že tá obhajoba používa také argumenty, ktoré ma potom vlastne iba rozhazovali, lebo umyselne obhajobca musí samozrejme vyťahovať všetko, čo chce, ale boli to nepravdivé veci. Ale ja iba to chcem možno parafrázovať, čo povedal kedysi Julo Sadnici, keď tu on také besede, že je fakt to, že keď sa bavím o tej polícii, že keď ten polícia dostal, on mal nejaký konkrétny prípad, nejaký úplatok, prišiel doma, uvidel tú obálku a žena to videla, tak predčasne porodila. A že vlastne on to dostal za to, že aby sa v tom danom momente nepozeral tam, ale tam. Že to je strašne lákavé, hej? Že toto hovorím tak trochu zjednodušenie. Ja viem, že sa to netýka. Vidím tu Gaba Šipoša. A Gabo určite sleduje pozorne túto diskusiu. Gabo, ja by som chcela takú tvoju reflexiu na to, o čom sa tu rozprávame. Nechám ti chvíľočku, pár minút premyslieť si. Dáme ešte jedno kolo a potom poprosila by som Hentku niekde, ak je tu. Ak tu vidím, technikom nevidím. Ale skutočne by som chcela, Gabo Šipoš je z Transparency International človek, ktorý sleduje, venuje sa týmto veciam z hľadiska hlavne teda systémového. A zaujímalo by ma, ako vníma aj túto skepsu, ktorá tu do určitej miery, ja ju tak cítim, že ide veľká skepsa z toho, čo tu hovoríme a asi je na ňu dôvod. Ale najprv si dáme ešte jedno kolo a to je otázka eurofondov. To je fenomén neuveriteľný, ktorý vstúpil na Slovensko a ktorý podľa môjho názoru absolútne rozvrátil túto krajinu alebo posilnil to, čo bolo v nás možno. A morálne nás potiahol niekde, kam asi netúžime. Čo hovoríte, pán Sládeček, na to, že eurofondy prichádzajú na Slovensko, mali by nám pomôcť zveladevať túto krajinu, čo pravdepodobne materiálne sa aj deje, ale vnútorne, vzťahovo, morálne, je to práve opačný smer? Tak táto spoločnosť má to, čo si zaslúži. Ja to inak neviem povedať. Žijeme v informačnom veku, keď podľa môjho názoru by bolo úplne triviálne postaviť informačný systém, ktorý by zachytil každú anomáliu v čerpaní eurofondov, ale túto zrejme nikto nechce. A to sa týka aj verejných obstarávaní,
kde by sa dal nastaviť systém, aby jednoducho každý, kto to verejné obstarávanie robí, bol povinný konfrontovať to, čo ide vyberať s nejakým etalónom, ktorý by sa pravidelne musel udržiavať. Tu sa to zjavne nechce a my všetci o tom, alebo občania o tom rozprávajú, ale neviem o tom, že by sa diala nejaká výrazná aktivita, napríklad čo ten váš príklad je ukážkový. Ja mám možno takú inú tú matematickú logiku, ale keď nikto nie je, kto by označil ten prípad, že bola spáchaná škoda, ako je možné, že to nepovedia občania? Veď my 25 rokov si zveľaďujeme deficit. Tých 123 000 eur mohlo znižiť deficit štátneho rozpočtu. To je jasná škoda, tam už nemusím nič vysvetľovať. Kto to povedal, kto zdvihol hlas, kto urobil nejaký rozruch okolo toho, že prosím vás, nevytvárajte ďalšie škody, ďalšie straty, lebo to je naša spoločná škoda. Máme to, čo si zaslúžime. Pán Kolárik, ako vyhodnocujete vy prítomnosť eurofondov na Slovensku a ich užitok z nich? Ešte sa chcem opýtať, je tu niekto z vás podnikateľov, ktorí využili čerpanie eurofondov? Ja som mal pokus. Áno, tak skúsme. No, je to eurofondy ako dobrá myšlienka, ale tu sa to premenilo a dostalo sa to do takej formy, že to rozvracia podnikateľské prostredie. Pán kolega dostane z eurofondov, si môže doplniť technológiu, modernú technológiu získa, hej. Druhá vec je, akým spôsobom za nie svoje peniaze, a on získa veľkú výhodu na trhu, lebo bude vyrábať kvalitnejšie a lacnejšie a položiť tých okolo seba, ktorí sa snažia a nečerpajú eurofondy. Eurofondy by mali byť využívané na ciele, také, ktoré je povinný plniť štát, hej? Ale nie na súkromné podnikateľské účely pod všelijakými, akože zvyšovanie, rast konkurencie, schopnosti a neviem, aké blablabla. Môžeme povedať, že eurofondy pomáhajú k raste klientelizmu, to znamená, rozdávame peniaze svojim známym podnikateľom. Jednak v tom primárnom klientelizme, že ak sa chceš dostať k eurofondom, tak ak chceš, aby k tebe prišlo 60%, tak tých 40% sa kdesi na ceste k tebe stratí. Jednak v tom klientelizme a v tej korupcii, čo som takýto príklad si tu vymyslel. A potom v treťom rade taký sofistikovanejší cieľ je už, iste ste si všimli, že následne potom po čerpaní alebo pred vyplatením, neviem, nie som taký odborník v tom, prídu odborníci z Európskej únie, ktorí odkontrolujú a povedia, urobili ste takéto chyby, peniaze vrátite, alebo vám nedáme tie peniaze, ale idú zo štátneho rozpočtu, už ich nevracia ten subjekt, ktorý ich dostal a platíme to vlastne my všetci. Že možno sa už niekedy aj na začiatku počíta s tým, že tieto chyby musíme proste urobiť, aby to prebehlo tak, ako to prebehnúť má. A však peniaze potom vrátime ako zo štátneho rozpočtu. Pán Sukupčák, vy ste mali skúsenosť osobnú, pokúšali ste sa o eurofondy. Ako ich vyhodnocujete? Tak eurofondy, je dobré, že tie peniaze sem prišli, ale súhlasím s pánom Kolárikom, že by mali ísť niekam inam. To nemyslím ako vecne, priamo na nejaký účel, ale rozhodne nie cez súkromný sektor, lebo vlastním napríklad hotel Bešeňovej a vedľa mňa je druhý hotel, ktorý dostal eurofondy. My sme žiadali dvakrát, tretíkrát som už odmietol, my sme ho nedostali. Čiže on môže ísť cenou za ubytovanie podstatne nižšou ako ja, lebo to, čo on dostal zadarmo, som si ja musel z banky požičať a to musím splácať. Nedostali ste prečo? Viete to aj zdôvodniť? No, pretože nebol mekčen na dl. Ale toto je príklad veľmi dobrý. Podali sme žiadosť o rozšírenie hotela, žiadali sme zhruba o 2 milióny eur. Žiadosť bola perfektná, to sme sa potom dozvedeli od pracovníkov ministerstva, ale bolo nám zamietnuté s odôvodnením, že prvýkrát, že moja manželka, ktorá je členkou ako dozornej rady, nepredložila výpis registra trestov. Nie je pritom štatutárom organizácie, čiže neviem, na čo im bol, hej, ten výpis registra trestov. To bola jediná chyba na tej žiadosti, hej.
na čo im bol, a keď už ho im chýbal, tak mohli povedať, tak ho dodajte, doplňte. Hej. To nás zamietli prvý raz. To som bol blbec, že som sa dal nahovoriť a podal som tú žiadosť o 2 roky znova, hej, a ešte vymakanejšiu. Tak mi bolo zase zamietnuté listom, že údaje z tabulky 12 nie sú zahrnuté aj v tabulke číslo 8. Hej. Táto požiadavka bola oznámená na stránke ministerstva hospodárstva 2 týždne pred uzavierkou žiadosti. Hej. To bolo účelový krok, proste oni potrebovali vylúčiť. No a aby to nemalo koniec, tak asi po mesiaci sa mi ozval taká podivná osôbka z hodou okolností Trenčína. Vtedy bola šéfkou pri rozhodovaní o dotácii z eurofondov do turistického ruchu dcéra pána Mečiara, čiže oni to mali vtedy pod palcom. A povedali mi, že teda, či nechcem eurofondov peniaze. Ja hovorím však, samozrejme, že chcem, však máme u vás žiadosť, ale ste nám ho zamietli. Na to bola odpoveď do telefónu, no zamietli ako zamietli. No tak, že teda, ale že to chce ústny rozhovor. No tak samozrejme, že ja som, keď pre nič iné, tak pretože som bol zvedavý, že aká bude cena na to, aby som tu tie eurofondy dostal, tak som súhlasil so stretnutím a stretli sme sa pri Trenčíne na diaľnici tam, čo je, neviem, ak sa volá to. No, bol tam jeden taký pán, povedal, že on bude otvorený, ja som povedal, som rád, ja mám rád priamu reč, tak čo chcete? 25% plus DPH-čka 7 dní po obdržaní papieru, že z eurofondov vám bude pridelené toľko a toľko. Hej. Čiže zoberte si, pri žiadosti o 2 milióny eur, to bolo zhruba, bolo treba vycálovať 18 miliónov korún v prepočte, hej, nejakej organizácie, ktorá mala sídlo na Cypre. Vy ste vedeli, kto to je? Samozrejme. Však výpis obchodného registra máte za tým osoby, zhodou okolností boli z Trenčína, hej. Čiže viete veľmi dobre, kto za tým je, tak keďže som predsa len človek, ktorý má kontakty aj na niektoré osoby vyššie, tak som myslel za pánom Županom, ktorý je môj kamarát, hrávali sme s ním tenis. Nikdy som ho nežiadal, aby mi pomohol, hej. Ale proste už keď už na vás kýdajú hnoj, tak si poviete, no idem za ním, aspoň mu poviem, že aký bordel tam v tej vláde máte. Tak on predo mnou zavolal tú pracovničku na ministerstve, ktorá bola zodpovedná priamo a odpoveď bola asi taká, viete čo, nestarajte sa do nášho balíka eurofondov, ten je náš, vy smeráci, vy si rozdeľujte svoj, hej. Čiže nič, koniec. Medzi tým som bol niekoľkokrát oslovený o eurofondy, ja som odpovedal, že ja nemám záujem z jediného dôvodu, že hnevá ma to, hej, ale ja už nebudem plýtvať zdravím na to, aby som vedel, že neúspešne budem o to žiadať. Čo mali podnikatelia? Už ste niekedy uvažovali, že by ste žiadali o eurofondy aj za okolnosti, ktoré tu počúvame? Už vieme naspamäť, akým spôsobom sa projekty získavajú. Uvažovali ste niekedy o tom? Nie, neuvažovali sme o tom. V podstate nemali sme ani také ambície, že nejakým spôsobom rozširovať tú firmu tak, aby sme tie eurofondy využili. Hej, že my nemáme výrobu, my sme vlastne len obchod a montáž, predaj, takže my sme ani nemali taký nejaký podstatný dôvod tie eurofondy využívať, asi tak. Ale ešte len krátko, že keď sa bavím o tých fondoch, tak keď som bol pred rokmi v Španielsku, tak som videl, ak neuveriteľný spôsobom sa tie fondy tam míňali na diaľnice a letiska, ktoré sú vôbec není využité, ktoré tam vlastne sa nepoužívajú. Ja by som teraz poprosila teda Gába Šipoša. Máme tu Hentku? Je tu niekde? Prosím vás dopredu, ak je to možné. Tuto Gabo. Tak Gabo, počul si hodinu a štvrť sme diskutovali s podnikateľmi. Áno, ani sa to nezdá. Aký máš dojem? V prvom rade som veľmi pozitívne prekvapený, že podnikatelia sú tak otvorení rozprávať o korupcii. Ja mám skôr takú skúsenosť, že je veľmi ťažko vôbec dostať podnikateľov
či už rozprávať o tom o ich vlastnej skúsenosti, alebo sa s nimi baviť, ako tú korupciu zmeniť na Slovensku. Takže to je pre mňa veľmi, veľmi milé prekvapenie. A veľmi teda v prvom rade všetkým pekne ďakujem, že vôbec prišli. Druhá vec, v tej debate, keď sa rozoberalo, že odkiaľ vlastne pramení tá korupcia, bol tam argument za, že je to skôr legislatíva, skôr morálka, tak vtedy ma napadlo vlastne teraz to posledné kolo, že tam je okrem týchto bodov aj tá situácia, tá motivácia, a to sú napríklad eurofondy, alebo keď máme štátny bankový sektor, alebo keď máme, keď je vlastne príležitosť. Príležitosť robí zlodeja a naozaj, keď zrazu prichádza veľa peňazí, ktoré ani nie sú poriadne naše, tak to toho človeka naozaj mení, keď sa dostane do takej pozície. Čiže myslím, že aj to je strašne dôležité rozmýšľať a trošku to zmenilo to Slovensko, keď naozaj v tých 10 rokoch ten štát mal strašne veľkú silu, veľké peniaze išli cez neho, tak si viete predstaviť relatívne nízke platy úradníkov, relatívne komplikovaná legislatíva, relatívne veľké peniaze, hej, čo sa z toho dá spraviť. A potom taký tretí moment, veľmi sa mi páčila tá historka o tej licencii na export. A to je podľa mňa tiež príbeh o tom, ako ekonomické reformy sú dôležité preto, reformy podnikateľského prostredia, aké sú dôležité preto, či tá korupcia prekvitá alebo nie. Naozaj dnes, aj preto, že sme v Európskej únii, sa ináč podniká, ináč tu môžu prísť investori, ako vtedy, keď máte miliardu rôznych pravidiel, rôznych úradníkov, ktorí každý má trošku nejakú moc a naozaj vie zabrzdiť takýto napríklad projekt. Ja sa aj pamätám, keď sme sa pozreli, ako sa vôbec zakladala firma, neviem, či ste zakladali firmy ešte niekedy koncom 90. rokov, ale naozaj tam, teraz si pozriete obchodný register a ste aj rozprávali, ako si týchto ľudí preverujete, tak to bolo úplne inak vtedy. V podstate vtedy ešte aj ten úradník mal moc vôbec vám zabrániť založiť si firmu, lebo ste tam podstate uvádzali nejaký dôvod a nebolo tak, že splnili ste koniec, kedy si tie pravidlá boli, že úradník posudzuje. Tak kopu takýchto malých vecí, úvery, možno si tiež pamätáte, aké to bolo, aké úroky, aké vôbec podmienky, aké to bolo problematické, tam bolo veľa korupcie pri pýtaní si úverov, vôbec, aby firmy prežili a tak ďalej. A to je naozaj teraz trošku iná situácia. Tak to sa mi dá naozaj dôležité hovoriť o tom, že dobre, teraz máme obrovské príležitosti, tiež máme stále veľa tej korupcie, ale kopa drobných vecí sa v tomto podnikateľskom prostredí naozaj zmenila. Takže asi také tri body mi z tohto vychádzajú. Ja by som chcela nadviazať na Gaba, pretože naozaj je to aj o tom, že cieľom tejto diskusie nie je len o tom, aby sme pomenovali to zlo, ktoré tu je, a korupcia jednoznačne zlo je, ale aby sme mali nejakú nádej. A keď sa spätne pozrieme dozadu, teda Gabo naznačuje, že sú tu zmeny určité, prostredie sa mení. Ja chcem vedieť od vás, teraz reflektujte vy slova Gaba Šipoša. Vnímate to, že to podnikateľské prostredie sa aj z hľadiska legislatívy, aj tej klímy mení a mení sa k lepšiemu? Že aj keď ten stav je, aký je a je morozný, áno, že je na zaplakanie možno, ale je tu nejaký vývoj, ktorý dáva nádej, že sa môžu veci zmeniť, pán Sladeček? V doobednejšom programe tiež zaznela taká jednoznačná otázka o tom, že koho, kto hodnotí ako politika, ktorý bojuje proti korupcii a správa sa protikorupčne, zazneli jednoznačné odpovede niektoré. Ja hovorím, že odpovedať sa dá len na základe úrovne poznania, ktorú človek má k tej otázke. A môj názor, nie som taký optimista, skôr naopak, z jedného dôvodu. Tí, ktorí využili tie diery v legislatíve, či to bolo aj pred tými 10 rokmi, keď sa odlžili banky, keď sme ich všetci zaplatili, povedzte jeden príklad, že bol niekto potrestaný za to, že sa tých 117 miliárd vygenerovalo. A mám taký pocit, že nie je málo ľudí, ktorí sa teraz smejú z nejakých rebríčkov a možno mali na tom svoj podiel,
A takto by sme mohli ísť o mnohých veciach, tak ako o eurofondoch, o ja neviem čom všetkom. Na jednej strane som pesimista, lebo nevidím taký posun, lebo zatiaľ nie je tlak na to, aby ten posun nastal. Verím tomu, že niektoré iniciatívy, ktoré som sa sám rozhodol podniknúť, že možno zaujímu ľudí a že sa možno pridajú a ten tlak z občianskej spoločnosti začne byť výrazne väčší a začnú sa niektoré veci zmeniť k lepšiemu. Tu pán Myšlianský povedal, že sa nerád zapája do súdu, lebo čo tam obhajoba vymyslela na to, aby ho dostala tam, kde chce, to nevymyšľala obhajoba, alebo teda nie priamo. To len účastník konania využíval anomáliu, ktorá existuje v slovenskom právnom poriadku, že účastník konania môže beztrestne klamať. To znamená, 50% šanca, respektíve menej ako 50% šanca je, že sa tu dopracujete k nejakému výsledku, kým sa táto vec nezmení. Tak môžeme rozprávať o korupcii, môžeme rozprávať o boji proti korupcii, o čomkoľvek. V podstate tí, ktorí majú genetickú výbavu prispôsobenú, že sa dostanú, to, čo tu bolo povedané, bojovať proti zlu, jednoducho momentálne má zlo v tomto štáte ustlané na ružiach. Pán Kolárik, vy podnikáte od roku 91, ak som to dobre postrehla, takže už nejaký ten rok a naozaj to podnikateľské prostredie sa mení. Keď spomenieme tie úroky a bankové prostredie, to všetko sa zmenilo. Aj zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Veľmi dobre si pamätám, keď bolo veľmi ťažké zohnať informácie od starostov a primátorov. Už len to, že starostovia a primátori musia zverejňovať aj zmluvy, aj faktúry všetky na webe. Je to neuveriteľná pomoc aj pre novinára. Dnes novinár má neuveriteľne inú príležitosť pracovať ako možno pred 10 rokmi a dostať sa k informáciám už nie je taký problém. To hovorím z pohľadu novinára. Ako vy vnímate v podnikateľské prostredie v priebehu 20 rokov? Vývoj. Ja si myslím, že tam nie je taký ako lineárny vývoj, že boli obdobia, keď napriek tomu, že neboli také technické výdobytky, tak to bolo jednoduchšie. A teraz možno, že máme viac informácií, máme možnosť si overiť partnera a tak, ale aj tie, povedzme, to podnikateľské prostredie sa už zlepšovalo napríklad vo výške výberu daní, keď sme akceptovali to, že povedzme na stavebnom, na montážne práce bola ako tá nižšia sadzba dane, bola 14%, akceptovali sme, že áno, OK, tak 19%, lebo budeme mať rovnú daň. Tá rovná daň si myslím vtedy dosť pomohla, že to bolo také ako priateľné. Potom pán Fico zarezal posvetnú kravu pravice, ale už nevrátil tú nižšiu sadzbu dane na 14%. Už ostala, máme jednu z najvyšších daní DPH v Európe a si myslím, že bude dobre vtedy, keď bude u nás 14%, tak ako je vo Švajčiarsku a budeme mať 7 ministrov a z nich jeden bude každý rok prezident. Čiže ten vývoj vidíte raz tak, hej, že sinusoidy. Ale chcel by som možno, aby nebola taká skepsa nejak, ako, lebo sa hovorí, ako sa ťažko žije a tak mám čosi odžité. Ja si myslím, že v tomto období žije spoločnosť taký život a je na takej úrovni, ako sa nikdy v histórii nemala. Napriek tomu, že sa stretávame trebárs s chudobou a tak, ale ak ste boli niekde trebárs v afrických krajinách a by ste videli tam chudobu, tak by ste si uvedomili, že čo všetko máme a že napriek všetkému sa dokážeme možno vo veľkej miere postarať sami o seba. Nedokáže sa už štát v takej miere postarať možno o tých, ktorí sa nedokážu postarať o seba sami. A je to aj vďaka tomu, a ja neodpustím si tú poznámku, že doteraz všetky vlády od toho 89. roku sa správali k tejto spoločnosti a k tomuto štátu ako k vojnovej koristi. Vaša skúsenosť s podnikateľským prostredím a s vývojom? Ja už som to povedal, ja som od prírody optimista, takže ja vidím ten pokrok, ale vzhľadom na to, že som človek nedočkavý, netrpezlivý a podnikateľ taký musí byť, tak zároveň hovorím, mení sa to strašne pomaly na môj vkus, hej, to je jedna vec.
Druhá, k tej ľahostajnosti sa vrátim, no my nemôžeme, častokrát sa povie, že účel svätí prostriedky. Hej, to je akési ospravedlenie nejakého dosiahnutie nejakého cieľa a teda, keď sme sa k nemu dopracovali, že keď sme sa k nemu dopracovali nečestnými metódami, tak vlastne tie nečestné metódy sú vymazané tým, že ten cieľ je nejaký užitočný. To sú tie, povedzme, tie eurofondy. Vysoko oceňujem prácu Transparency International aj pani Vink, myslím, že to... Aliancia, áno. Ospravedlňujem sa, že nie som zbehli v týchto, ale veľmi dobre vás vnímam. Hej, dokonca som počúval váš rozhovor po polnoci, keď som išiel z Brna domov. Polnočné rozhovory v rádii bývali, kedysi pred rokom som vás tak počul. Takže len vás je málo. Hej. Je vás málo, potrebujete zdroje. Čím viac ľudí prispieje takýmto ľuďom na to, aby mohli pracovať, aby mohli odkrývať ten bordel, to kradnutie, tak potrebujete čestných mladých ľudí a potrebujete priestor, aby ste to mali kde zverejniť. Čiže potrebujete na to finančné prostriedky, aby som len vyzýval podnikateľov, aby prispeli. Lebo ak naozaj im ide za fair play, za nejaký fair podnikanie, tak by mali sa na tom aj nejakým spôsobom prispieť. Čiže skrátim záver, ide to. Je to lepšie, dá sa podnikať. Samozrejme, Európska únia, plne súhlasím s pánom Šipošom, hej, že sú dneska také veci, ktoré vlastne systémovo už vylučujú, hej, aby korupcia prežívala, alebo aby sa pomaly vytláčala, ale je to málo. Pán Byčanský, ten živnostník a stredný podnikateľ, malý podnikateľ sa má, myslím, v tom podnikateľskom prostredí najhoršie. Ten sa musí dosť byť, keď si zoberiete, že taká fyzická osoba nesie zodpovednosť celú ťarchu, celým svojim majetkom a vysoké dane, vysoké odvody vám sťažujú prostredie. Napriek tomu sa chcem opýtať, či vníma malý podnikateľ vývoj smerom dopredu, alebo to stagnuje, alebo akým spôsobom to cítite. Tak tiež môžem hovoriť iba to, čo pán Sládeček povedal, že na úrovni svojho poznania môžem o to hovoriť, nechcem to hovoriť ako všeobecnú pravdu, lebo až takých vysokých kruhov sa nepohybujem, aby som to mohol povedať dostatočne objektívne, ale je pravda, že čo tu odznelo, že určité veci sa zlepšujú, že už ten marazmus taký nemôže tu byť, pretože aj to zverejňovanie tých vecí, čo sa dialo, keď som bol ešte poslanec, čo ešte sa nedialo a videl som, ako sa tam dohadzovali kšefty vádzalským poslancom v rámci teda regiónu mesta a nikto s tým nič nerobil, pretože kontrolór patril, čo je teda podľa mňa absolútny nonsens, aby kontrolór bol platený mestom a vlastne nebol nezávislý a nebol dostatočne opozičný. Kontrolou mesta, myslím, a ten má proste sa vyjadrovať tomu, že či tie zákazky sú transparentné, netransparentné, tak to neviem, či už je teraz doriešené, lebo už tak do toho nevidím, ale vtedy to bolo teda veľmi smiešné, ak to prebiehalo, ale konkrétne. Ja ako malý podnikateľ nevidím to teraz veľmi optimisticky, pretože keď si firma ako Vaos, tá, ktorá je proste, by som povedal, že nosná firma na Slovensku, jedna z tých však, vieme aká, a povie ústami svojej hovorkyne, že my nemôžeme subdodávateľov vyplatiť, lebo sme podsekli cenu a nemáme z čoho, tak to je katastrofa. To si dovolia povedať na plné ústa pred všetkými, tak ako do toho volí ísť, keď vedeli, že tá cena není dobrá. A to vlastne dáva taký návod, že aj tým ostatným firmám, že tak sa nič nedieje, hej, však tí dodávateľia nejak... Čiže dneska je asi taká prax, že tá veľká firma, ktorá dostane podseknutú zákazku a ktorá sa o ňu za každú cenu na tom stavenom trhu bude uchádzať, lebo však musí prežiť, tak si zoberie tú svoju 10% províziu a hodí to tým sudovateľom ako obhrízenú kost. To by sa to povedal tieto. Pomaly sa blížime do záveru. Ja by som ešte chcela, aby ste dostali príležitosť aj vy, ak máte nejaké otázky, ale veľmi nerada by som skončila skepticky, pretože
aj keď možno je skepsa a je dôvod určite na skepsu a asi by som nechcela byť v koži mnohých z vás, tak naozaj sú pozitívne príklady, ktoré, a to sme si povedali aj v občianskom združení proti korupcii, že my ich budeme vyťahovať na svetlo Božie, aby ich bolo čím najviac, aby ľudia dostávali odvahu a čelili korupcii ako takej. Vlastne aj táto téma bola, či sa dá podnikať bez korupcie a úspešne. Dnes tu medzi nami mal sedieť pán Súkeník. Neviem, či ho poznajú pána podnikateľa aj mimo Žilinsky, ale pán Súkeník je človek, ktorý má 7 detí a založil v roku 90 jeden úspešný supermarket, čaromarket, Kinekus sa volá ten čaromarket. Začínal pán Súkeník, je to inžinier strojársky a začínal s drevenými hračkami. Drevené hračky sa mu, tento biznis mu nevyšiel, zistil na konci roka, že prosto mu to nevynáša a začal chodiť po chcel zreštrukturalizovať svoju výrobu, zjednodušiť ju, sfinalizovať lepšie, aby to bolo menej nákladné, tak začal voziť nárade z Čiech. A týmto podnikaním, týmto, že cestoval rúbsakom zo Žiliny do Prahy, vozil náradie, postupne založil maloobchod a veľkoobchod so zahradníckym materiálom, s domácimi potrebami a s náradím. Vybudoval, dnes má okolo 8 alebo až 9 predajní veľkých supermarketov na celom Slovensku, 4 vlastné a myslím nejakých 6 takých, ktorý prenajíma. A v podstate jeho majetok je obrovský. Dnes má 7 detí a tvrdí, že keby sa dal na cestu korupcie, tak ten úspech dnes nie je taký. Pýtala som sa ho, keďže tu nemôže byť dnes s nami, má horúčky, včera som bola za ním, rozprávali sme sa dlho, a pýtala som sa ho, či čelil niekedy takejto nebezpečnej situácii, že mohol siahnuť po úplatku, tak povedal mi, že čelil a odmietol ju. A teraz si pozrite, ja by som poprosila, zhasnite trošku svetla, stlmte, a pozrite sa, čo mi na to odpovedal a ako sa, akej situácii, ako sa z nej vyvliekol a čo to pre neho znamenalo. Sme mali možnosť kúpiť priestor, v ktorom sme podnikali, kde sme mali veľký sklad. Avšak kúpa tohto priestoru bola podmienená veľmi veľkým úplatkom, čo som teda odmietol zaplatiť, a tým pádom nás to vrhlo možno niekoľko rokov späť, lebo museli sme zase hľadať iný prenájom, čo už pri tom sortimente a pri tej veľkosti firmy bolo veľmi ťažké. A v podstate trvalo 10 rokov, kým sme sa dostali ku kúpe a postavení vlastného priestoru od tejto situácie, ale v podstate nebanujem, lebo možno by sme nikdy nemali taký priestor, aký máme teraz. Čo by ste poradili ľuďom, ktorí čelia korupčnej ponuke nejakej, za ktorou je teda veľký biznis, veľké peniaze a teraz sa rozhodujú? Že ak pristúpia na to korupčné správanie, tak môžu v budúcnosti naraziť na ten problém, že výsledok toho obchodu veľkého nebude dobrý a hlavne nebude čistý. My mali možnosť kúpiť priestor. Takže to je... Avšak... Neviem, či ste rozumeli ten začiatok. Pán Súkeník v podstate dostal ponuku. Oni boli dlhé roky v jednom priestore, ktorý bol pre nich veľmi kľúčový a veľmi dôležitý. Zmenil sa majiteľ a mali možnosť odkúpiť tento priestor. Išlo nejakých 900 metrov štvorcových. Mali možnosť odkúpiť priestor, ale len za províziu, myslím, že nejaký 20%. To bolo v čase tesne po revolúcii a on mi povedal, že v tom čase nebolo veľa voľného priestoru, že to bolo tak pre nich kľúčové miesto, že stál pred veľkou dilemou, čo urobí. A rozhodol sa, že nepríjme tú ponuku a dostal sa k vlastným priestorom až o nejakých 10 rokov. Veľmi mu to sťažilo podnikanie a celú situáciu, ale povedal si, že ak siahne dnes po úplatku, tak sa to s ním bude viesť celý život. Výsledkom toho je, že dnes obhospodaruje veľké milióny a žije so svojou rodinou pomerne na jeho pomery, teda v skromných podmienkach, včera som tam bola, videla som, zostáva veľmi skromným človekom a hlavne veľmi šťastným a vnútorne slobodným. A to je posolstvo dnešného večera, je to posolstvo dnešnej diskusie. A to je môj záver, ešte samozrejme dostanete otázky, ale len to by som chcela povedať, že podľa môjho názoru je toto najväčšia hodnota vnútorná, tá vnútorná sloboda.
nech je situácia akákoľvek zlá. A viem si predstaviť, že takéto rozhodnutie, ktoré, po ktorom siahol pán Súkeník, mnohých skomplikuje život tak, že im zničí podnikanie a zničí im celú podnikateľskú kariéru. Ale podľa môjho názoru to nenahradí ten vnútorný pocit vnútornej slobody. Takže, ak máte niektoré otázky, niekto otázky, tu je handka, nech sa páči. Ak si myslíte, že niečo nebolo zodpovedané. Raz, dva. Tak ja by som sa opýtal takú otázku, že či si myslíte, že žijeme v demokracii alebo vo fašizme. Že tento režim, v podstate fašizmus je definovaný ako korporatokracia, kde nevládnú ľudia, ale vládnu firmy. Že vlastne zákony sú robené nie pre ľudí, ale podľa vôle firiem. Takže či si myslíte, že tu máme fašizmus alebo demokraciu? Až fašizmus, takže silné slova. Nech sa páči, pán Súku. No, sú to silné slova. Ja si nemyslím, že žijeme vo fašizme, ani si nemyslím, že žijeme v demokracii absolútne, ale žijeme v nejakom stupni rozvoja demokracie, ktorý by mohol byť vyšší. Hej. Prešiel som dosť po svete a videl som aj fašizmus, alebo teda diktátorské režimy, či už v Ázii, alebo v Strednej Amerike. A sme ďaleko od toho. Naozaj žijeme, keď si povedzme, žijeme šťastnú éru ľudstva. Hej. Či už je to tak, alebo onak. To, že dneska je Ukrajina, to je nie dobré, ale veď všetci, ako tu sedíme, asi nikto z nás nezažil vojnu. Nikto tu taký starý není, myslím. Takže nehnal by som to do týchto krajných poloh, ale predsa sa chcem optimisticky to ako zavrieť tú debatu, či sa dá podnikať bez, teda aj v tomto stave, akom štát je. Tak za seba poviem, výsledky korunujú v podstate, alebo výsledky hovoria za všetko. Už som spomínal, že som sa stretol s množstvom korupčných prípadov a som vám povedal len niektoré. Vyriešil som to jednoducho tak, že som prestal s týmito so štátom vôbec komunikovať, čo sa týka štátnych zákaziek. Takisto som odmietol zákazky slovenských súkromník firiem, ktoré odo mňa požadovali 10% vrátenej faktúry. Stavebnú firmu napriek tomu sme dostali do objemov 300 miliónov. Keby som bol akceptoval tie ponuky na korupciu, tak by som sa možno bol dostal na 1 miliardu. Ale s pánom Súkeníkom plne súhlasím v tom, že až sa raz zapletiete s takýmito ľuďmi, už sa z toho nikdy nevymotáte, tak som jednoducho 96% zákaziek sme my mali zo súkromného sektoru, väčšinou zahraničného. Keď sme videli, že to už proste tí zahraničie už tu stavať nechce, tak sme firmu predali. Aj tak bola kríza, stavebníctvo išlo dole, takže to až tak nevadilo. A záverom ponechal som si aktivity také, kde tá korupcia až taká není, pretože mám servis na nákladné auta, zamestnávam tam 30 ľudí a s priemerným zárobkom vyše 1000 eur za mesiac. Technici zarábajú okolo 1500, tak ja nemôžem povedať, že sa nedá podnikať v tomto prostredí. Dá sa, ťažko. Pán Kolárik. Ja nie som ani právnik, ani politológ, ale nejak tak si pamätám, že demokracia je ako založená na troch princípoch nezávislých. A to, čo vidíme u nás, to je karikatúra, lebo ani súdnictvo nie je nezávislé, ani zákonodarná moc nie je nezávislá, ani výkonná, dokonca sú previazané. A nerozumiem, prečo z volieb vyplynie aj zloženie parlamentu, aj zloženie vlastne vlády, že je to previazané. Takže nemôžeme čakať, že niekto nám tie podmienky tu zmení, že ak chceme, aby sa niečo zmenilo, tak to musíme zmeniť sami. A ešte bola tu spomenutá tá Ukrajina. Ja mám taký zážitok z minulého roka, som sa dostal do kontaktu s jedným ukrajinským podnikateľom. Chvíľku sme rozprávali o nejakých možných spoločných aktivitách, ktorý utekal z Ukrajiny. A hovorím to preto, že ak neustriehneme ako spoločnosť to, čo sa tu deje a necháme
voľný rozvoj tej korupcii, tak sa kľudne môže tá situácia stať aj u nás. On hovoril, že keď bol zvolený prezident Janukovič, tak z tej východnej časti Ruska dotiahol za sebou doslova gangy mafie, ktoré vypalovali tých podnikateľov. Oni mali veľkú spoločnosť, ktorá predávala záležitosti cez elektroinštalácie a tak ako je u nás Anmima alebo takéto firmy. A kto nepristal na to, že platil veľké výpalné alebo že neprepustil časť tej spoločnosti týmto z východu, s tým, čo prišli z východu, tak nasadili na ňoho daňový úrad, inšpektorát práce a jednoducho zlikvidovali. A to myslím, že bola aj rozbuška v tom Kyjeve, že sa ľudia vzbúrili proti tej situácii, že nabrali odvahu a že sa vzbúrili. Ako potom už tam sa tá situácia vyvinula, tak tam jasne, že už zasahovali aj rôzne iné udalosti a rôzne iné záujmy. A ak neustriehneme toto u nás, tak tu kľudne, zažili sme to nakoniec v tých rokoch 94 až 98, to nebolo tak ďaleko od takejto situácie. Ak to neustriehneme, tak sa kľudne môžeme dostať do veľmi zložitých situácií. Čiže nečakajme, že to niekto vybojuje za nás. Musíme, a nespoliehajme sa na alianciu Fair Play alebo iné združenia, že oni to urobia za nás, že možno, že stačí tam poslať 100 eur a že oni to urobia za nás. Oni bez masovej podpory veci nezmenia, oni môžu len upozorňovať. Pán Sladeček. Ja teda neviem, kde sa mladý muž dopracoval k takejto otázke. Stačilo by jednoducho odpovedať, keby to bolo to druhé na to F, tak by sme tu takto spokojne nesedeli aj do obeda, aj po obede, ale predpokladám, že by sa to veľmi rýchlo vyriešilo. Samozrejme, že je otázka povedať si, čo sa pod tým pojmom demokracia predstavuje, alebo ako ho zadefinovať. Myslím si, že demokracia na Slovensku je. Otázka je, či je správne uplatňovaná, respektíve, či sú správne uplatňované tie nástroje, ktoré či už ústava a niektoré na ňu nadväzujúce zákony garantujú, aby sme v tom demokratickom prostredí žili. Súhlasím s pánom Kolárikom, že to asi bude chcieť, aby sa všetci začali angažovať a aby tomu zlu alebo veľkému, malému zlíčku neustupovali, aby sa za dobrú vec dokázali postaviť a využívali možno aj tie združenia alebo využívali dnes, môžem, aby to nevyznelo, že som pesimista, optimisticky povedať, že začína dožívať určitá generácia, ktorá to tu ovládala, či z právneho hľadiska ovládala súdy, dokázala si pripraviť cez lobbying aj zmeny v legislatíve tak, že dopredu vedeli a zorganizovali si to tak. Napríklad aj ten zákon o reštrukturalizácii, to je tiež jeden z príkladov, ktorý bol nachystaný na to, aby sa niečo vyriešilo. Začína dozrievať silná generácia mladých právnikov, ktorí majú záujem sa s vecami popasovať a už začínajú aj naberať dostatočné násile, aby niektoré veci dokázali presadiť, možno aj trošku neštandardnými postupmi, ale treba povedať, že oni sú viazaní určitými obmedzeniami, ako je zákon o advokácii. Keď nebudú mať dostatok odvážnych a spravodlivých občanov, ktorým budú pomáhať, tak nič nezmenia. Čiže v tom súhlasím. Absolútne musí byť viac ľudí, ktorí sa budú aktívne zapájať. Ale demokraciu určite áno. Môžete žijeme. To uzavrieť? Tak určite, že tiež ako, čo to bolo vlastne už povedané, by som opakoval, že by sme tu nesedeli naozaj, keby to tak bolo, však stačí ísť do Bieloruska alebo niekde inde, kde by to asi inakšie vyzeralo, ale na druhej strane pravda je to, že keď sa tu také tanečky môžu robiť, ako teraz sa dejú, že predseda najvyššieho súdu, ktorý vidí a už keď, čo všetko sa okolo neho negatívne deje, on napriek tomu si dokáže ešte tam vytvárať takéto lobistické prostredie, že
mali by sme aj my ako občania sa zdvihnúť a spraviť taký, ako, taký by som povedal, taký mini-majdan, pokiaľ by to takto malo dopadnúť, tie voľby, ako, a, ako to dopadlo. Lebo videl som napríklad, keď som bol na tom pochode Áno pre život v Košiciach, aká to bola síla, hoci to bolo veľmi pokojné zhromaždenie, veľmi optimistické, ale tí politici dostali jednoznačný signál, že pozor, tu je nejaká masa 80 000 ľudí, ktorí len reprezentujú, to je len vrchol ľadovca, že musíme zdať pozor, ak chceme byť zvolení, že tuto nemôžeme, tuto je horúca pôda, nejaké také tie nové metódy zavádzať, čo nás Brusel ponúka, hlavne gender, ideológia a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že je to sila, ktorú ale niekto za nás zatiaľ robí, sú to tuto pani Vienga, alebo pán Šipoš, alebo tuto pani Tuchyňová, teda ako to veľmi obdivujem, aj túto nadáciu, všetko, čo ako robíte, lebo však je to vlastne za nás nastavujete krk tým nepríjemným veciam a my sedíme v ticho v závetri často, nech sa povedať, že všetci, ale ja za seba môžem povedať, že mi je pohodlne byť na to a pozerať, čítať to a držať na palce, ale musíme sa my ako občania tiež samozrejme zaktivizovať a nemôžeme čakať pasívne. Ešte nejaká otázka? Tak ja by som vám poďakovala za účasť v dnešnej diskusii. 2 hodinky sme diskutovali, prešlo to rýchlo, že? Verili by ste 2 hodiny? Ďakujem veľmi pekne, ďakujem pánu Sládočkovi, ktorý by šiel z Bratislavy. Veľmi pekne ďakujem pánovi Kolárikovi, pánovi Sukupčákovi a pánovi Byčanskému. Ešte raz veľká vďaka aj za vašu pozornosť. Oh, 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 oh